Látky so špeciálnou povrchovou úpravou majú takú štruktúru, ktorá zabraňuje nečistotám a tekutinám siaknuť pod povrch. Jednotlivé vlákná látky sú pred tkaním namáčané do špeciálnej úpravy, vďaka čomu sa zvyšuje odolnosť látky v odere a umožňuje naozaj jednoduché ošetrovanie látky a najjednoduchšie odstraňovanie škvrn. Nalejte na škvrnu čistú vodu. Po chvíľke voda vytiahne farbu z povrchu látky a zafarbenú vodu odsajte suchou servitkou. V prípade potreby postup opakujte. Nalejte čistú vodu a naneste obyčajné biele mydlo, nie farebné. Trošku vyšucháte jemnou húbkou a následne dočistíte čistou servítkou. Ak sa škvrna celkom neodstráni, postup zopakujte. Tekutina nevsiakne do látky hneď, zostáva na povrchu, preto ako prvé odsajte tekutinu servitkou, potom aplikujte postup ako pri pere. Troška vody, mydlo, prstom pošúchame a dočistíme suchou servitkou. Odporúčame postup opakovať 2 až 3 krát jemnejšie ako 1 krát silno šúchať. Pri bežnom používaní a častým používaním sa špeciálna povrchová úprava môže zošúchať, preto odporúčame 1-krát ročne túto nanovelovú úpravu obnoviť pomocou spreju Nano for Life, ktoré nájdete v našich predajniach. Poťahová látka je vystavená vplyvom prostredia rovnako ako aj podlahové krytiny a ostatný nábytok, preto ak chcete, aby si čalúnenie dlho udržalo pekný vzhľad, vyžaduje si aj pravidelné vysávanie s nadstavcom na čalúnenie. Odporúčame 1-krát ročne čalúnenie vyčistiť mokrým vysávaním bez chemických prísad, ktoré radšej zverte do rúk odborníkov.